Wiesz, čo aj ona urobila mami? Ona s dvomi rukami. Pozri, čo urobila s dvomi rukami mami. A ja s dvomi rukami tak sa buchla potom. Ja teraz doskočí. U, I, A. Ale pred chvíľou koncovala. Hej. Teraz poci od sa že ide so mnou tancovať, ide so mnou tancovať. Škrapka si tam dačo. A tu, pozri. Joj, sa jak vyvalila. Ahoj. Čekáke tak. Kameru? Dívej. Mama. Mama je doma. Ale potřebuje vidět seba. Vidíš ho? Tady kouká. No. Půjdem tam nahoru, podívej. Matias, pozri. Počkej. Matias, pozri. Pozri na mě. Podívej, jak kouká do toho telefonu, to Mimi. Dává pusu. Dává pusu.